srdečne vítam, som Dominika a čau, ideme sa pozrieť na tvoju osobu, čo má momentálne v srdci smerom k tebe, aké sú jeho pocity, možno nejaká tá myšlienka smerom k tebe, takže čo by ti odkázal, samozrejme si pozrieme tónu odkazov, takže vítaj a ideme sa pozrieť na vec. Som tu pre vás aj na súkromné výklady, dole v popisku je na mňa kontakt a e-mail, takže ak máš nejaký problém s mužom alebo so ženou, tak neváhaj a kľudne mi napíš. Pozriem čokoľvek, čo potrebuješ. Samozrejme v popisku sú nejaké nápady, hej, napríklad zmluva duši, akáša pocity, čo cíti práve teraz, čo si myslí a budúcnosť a tak ďalej, dobre? Takže recenzie mám perfektné, dennodenne robím výklady, každý deň mi robím minimálne jeden výklad, určite, ak nie aj dva, lebo viac sa samozrejme nedá. Tí, ktorí robia výklady, tak vedia, že to bere veľa energie a robím hodinovú analýzu komplexnú. Začínam od jeho charakteru, jeho pocitov a posielam potom link na e-mail, kde máte samozrejme prístup iba vy. Takže vítaj a ideme sa pozrieť na tvoju osobu. Balíček číslo 1, máme tu modrú flaštičku, máme tu balíček číslo 2, takúto ružovo červenú flaštičku, balíček číslo 3, tu máme zlatú flaštičku, takže vyberaj intuitívne a ja ťa tu veľmi srdečne vítam a som veľmi šťastná, že si tu. Ideme na balíček číslo 1. Tak ahoj, balíček číslo 1. Čo má tvoja osoba v srdci práve teraz? Vyšla mi tu láska romantická, dobre. To spojenie, tá tvoja osoba cíti veľmi intenzívne, veľmi silné. Je tam láska, dobre. Ale mám taký pocit, že on sa tej láske bojí. On sa lásky bojí sa pocitov, bojí sa zaviazať sa. Vnímate ako tú pravú, máme tu cisárovnu, dobré, čiže ideme si to rozobrať ďalej. Tento človek v podstate pociťuje v jeho živote absolútne prázdno bez teba. Nemá ťa, chýbaš mu, potrebuje ťa a chcel by byť s tebou, lebo máme tuto longing, čiže mám tu craving a proste wanting, on ťa chce. Táto osoba chce lásku, ale je vôbec pripravená dať to srdce? Je vôbec pripravená dať ti a otvoriť to srdce naozaj autenticky? Nie, to je ten problém. Pretože on je znechutený kvázi z tých všetkých pocitov, ktoré on vlastne k tebe máva a prechováva. Z nejakého dôvodu tie pocity chce zahodiť, odhodiť, nevenovať sa im, alebo ich proste ignorovať, lebo tu máme escaping. Máme tu avoiding, blocking, pushing away. On sa jednoducho uteká pred tým pocitom, uteká pred svojim vlastným srdcom, pred svojou vlastnou autenticitou a nič iné nevie, možno neodpovedá, nekomunikuje, ale ty veľmi dobre vieš aj tak, že tie práve pocity tam sú smerom k tebe, dobré. Čiže tento človek evidentne je balíček, kde tento muž uteká. Blokuje ťa, uteká, nechce byť s tebou, zahadzuje proste šancu byť s tebou. Je to z toho dôvodu, ešte sa pozrieme k tomu, máme tu nejaký zmetok. Dobre, dezorientovaný, stratený, zmetený, áno, tento človek v podstate sa tu tvári, že ten vzťah nechce, áno, že sa nechce viazať. Nemá na to totižto financie, dobre. Tuto bude asi problém, lebo máme tu páža mincí a blázon. Ak by sme sa pozerali na toho blázna, blázon je nula vo veľkej arkáne a to je, veľká arkána je cesta duše. Áno, cesta duše, začiatok, nová adventúra, nový začiatok, nepoznané, áno, nepoznané. To je ešte predtým, než nič nebolo, áno, takéto niečo. Čiže, a ďalej tu máme jednotku, takže následuje rovno mák. Čo sa týka jeho srdca, jeho spojenia s tebou, to spojenie je extrémne silné. To spojenie je veľmi kreatívne. To spojenie je absolútne neopísateľné smerom k tebe, dobre? Je tam ale páža mincí, to znamená skutek, málo činov, málo, možno len správička, možno že len nejaká, neviem, proste nič, 4 poháre. Tento človek na jednej strane veľmi chce mať spriaznenú dušu a na druhej strane sa jej vyhýba, vlastne od nej uteká. Uteká od takýchto spojení, od spojení, ktoré majú obrovský potenciál, lebo s tým mágom a s bláznom je niečo, čo má potenciál, ale je to len na začiatku, áno. Je to veľmi magické, je to veľmi očarujúce, je to veľmi neopísateľná vec, ktorá tu funguje. Dobre, máme tu ale 10 mincí, čiže samozrejme, tento človek má trošku problém rozlišovať 3D realitu od spojenia alebo od emócií. Čiže
Preto je tam samozrejme zmätok, pretože logicky sa láska vyjadriť nedá, ani vysvetliť a samozrejme tento človek by to chcel. Máme tu 4, 4 mince, 5 mincí, máme tu 5 pohárov obrátenie. Dobre, tento človek si chce svojím spôsobom srdce bloknúť a nechce tomu venovať žiadnu pozornosť, keď tak len maličkú pozornosť, ako to pážatko, čiže len tak nakúkne občas. A si v ňom ty. Máme tu cisárovnu. Jeho srdce patrí bezpodmienečne tebe. Určite áno, ale tento človek čo robí? Nakúkáva do toho srdiečka, hej, kúkne tam, čo tam vlastne mám, som zvedavý, čo je to vlastne za pocit, hej, čo tam ja vlastne cítim, no čo tam cítim s tým mágom a s bláznom. Je to začiatok niečoho obrovského a silného a veľkého smerom k tebe, lebo nakúkol a čo tam je? Cisárovna. Hej, pod tým máme kráľovnú minci, veľkňažku. Je to jeho krásne maličké tajomstvo. A to si tam jednoducho ty. Dobre, čo tu máme? Máme tu miernosť, čiže samozrejme hovorím, ste prepojení energeticky, máte prepojené srdcia. To znamená, že je tam tá práva láska. Dobre, ty ako človek, kto to pozerá, dokáže ovplyvniť tohto druhého človeka. Máš nad ním moc a máš nad ním ako keby, dokážeš ho ovplyvniť svojim vlastným dobrom a svojou bezpodmienečnou láskou a svojím, ako by som to nazvala, liečením sa kvázi, alebo proste, ak dokážeš sa pozrieť sama do seba, do svojho vnútra, do svojho srdca, tak jednoducho dokážeš sa s ním spojiť. To je pekné. To je niečo viac ako skutočná láska alebo pocit. Spojenie duší je trošku vyššie. No, s tým mágom a s tým bláznom som orientovaná, som aj s tou miernosťou, máme tu veľa tej arkány aj s tou veľkňažkou. Som proste orientovaná na to, že tento človek má chaos a rozdeľuje peniaze a spojenie. Hej, 3D realitu, máme tu 5 mincí, 10 mincí, 4 mince, 5 pohárov a v podstate, čo sa tu deje v jeho srdci, je, že má v tom chaos, pretože mieša možno peniaze, možno 3D záležitosti, možno logické veci, hmatateľné veci, nehnuteľné a hnuteľné veci a nadprirodzené duchovno, čo tu samozrejme nedá sa to jednoducho logicky vysvetliť ani jemu, preto od toho utekám. Máme tu spriaznené duše, takže hlboká láska, jednota a spojenie, ako som aj spomínala. Máme tu miernosť, znovu spojenie, mák, blázon. Spojenie tam je, hej. Ale tento človek ako keby nechápe, čo je to spojenie, čo je to spiritualita ako taká, čo je to jednoducho vyššie dimenzie, čo je to napríklad astrálne cestovať. A toto sa treba naučiť. Pokiaľ človek, alebo kartárka kvázi, hej, teraz povedzme, chce byť dobrou kartárkou, musíš si trénovať, ako by som nazvala, ísť s tou dušou trošku niekde inde a nacítiť sa to mimo tvojho tela, hej, čiže vedieť trošku putovať astrálne a toto ja trénujem, preto sa samozrejme sa mi to darí v tom. Je to človek, ktorý v tomto, ale samozrejme nedokáže, ako by som to povedala, tá jeho duša, pokiaľ opúšťa to telo a ide za tebou, tak je z toho smutná a nešťastná, pretože potrebuje mať výsledky v 3D realite tento človek, áno, takže to je v jeho srdci, to je v jeho duši. A skrz toho mu samozrejme veľmi, veľmi chýbaš. Máme tu 5 mincí a 5 pohárov. Jeho srdce je smutné bez teba, stratená duša, stratené srdce a jednoducho miluje ťa podľa mňa. Pozri sa, ako sa tu oni dve držia. Môžete byť aj rovnaké pohlavie, hej, kľudne. Aj toto môže byť pre niektorých z vás, dobre? Ja si myslím, že táto osoba nie je kompetentná reálne prijať tak silné spojenie momentálne. Ani jeho srdce nie je na to pripravené. Čiže ja si myslím, že sú tam problémy so srdcovou čakrou. Treba to riešiť. Podľa mňa treba si prečistiť srdiečko, aby sa táto osoba neutekala od spojenia takéhoto právého. Nemusí to byť samozrejme skrz toho dôvodu, že ho kvázi naháňaš, ale
je to z toho dôvodu, že tento človek to nedokáže spracovať. Hej? Nevie, čo s tým má robiť. To je ako keby si dala, ja neviem, žene do ruky, ja neviem, 12 hasák a teraz, ja neviem, čo s tým sprav. To čo mám s tým spraviť? Ja neviem, hej. To také ako, čo to je? Aha, ja tam niečo veľmi silné cítim, je to veľmi boľavé. Utekám, ahoj, ahoj. Ja to nechcem cítiť. Nechcem, radšej to zahodím, hej. Proste toto je takýto prístup tohto človeka k tomu. Láska romantická a spriaznené duše, prepojenie. Je tam hlavne to prepojenie, dobre, s veľkňažkou. Prepojenie nie je vzťah. Prepojenie je len prepojenie. Tam je... Niektorí ľudia sú senzibilnejší na prepojenia, na spojenia, hej, a niektorí jednoducho nie. Niektorí sú až príliš uzemnení. Treba mať otvorené spodné vrchné kanály, aby sme dokázali sa balansovať, hej, aj medzi nebou a zemou, hej, aby sme si vedeli aj trošku aj duchovne rásť a samozrejme aj byť nohami na zemi, aby sme zbytočne nelietali. Čiže všetky čakry musia byť rovnováhe, samozrejme. OK. Ideme sa pozrieť na odkazy od neho, od tvojej osoby, čo by ti povedala. Takže v jeho srdci je smutok za tebou, banuje, hej, tak sa povie, banuje za tebou, chýbaš mu, oplakáva ťa, je tam proste silná vec, ale mám z neho dojem, že nechce si to priznať, chce to zahodiť, je znechutený sám so sebou. Podľa mňa on nebol naučený milovať. Ja si myslím, že mohol tam byť nejaké sklamanie, možno si ho opustila, možno sa to proste nepodarilo z nejakého dôvodu medzi vami, ale tento človek to vyslovene je skôr orientovaný na peniaze, na tých 10 mincí, máme tu 5 mincí, hej, čiže táto osoba, je tam obrovský zmätok a boj medzi spirituálnom, hej, ako tým prepojením duševným a medzi 3D proste financiami, hej, takže nejde mu to dokopy. No, ono to treba niekedy rozlišovať a on o tom nevie, takže preto je stratený a zmetený a v jeho srdci je skôr nezávislosť, čiže táto osoba nechce ako keby to svoje srdce dať a chce si tie svoje pocity tutlať a držať sám v sebe a pre seba. Bez ohľadu na to, že mu veľmi chýbaš, longing, 5 pohárov je tu, čiže chýbanie, hej, wanting, chce ťa veľmi. Je tam smutok, je tam nešťastie. Čo tam na to treba? No už jedine vývoj a čas a trpezlivosť. 4 mince. Komfortná zóna je to proste pre neho nechodiť do svojho srdca momentálne za tebou, lebo aj tak tam uvidí teba. Takže takto to nejako je, zlatička. Pozrieme sa na odkazy od neho alebo od nej, čo by ti odkázal práve teraz. Vedome som využíval tvoju dobrotu. Plačem vo vnútri, prosím, odpusť mi. Som príliš hrdý urobiť prvý krok. Cez substancie nevidím ďalej od nosa, mám problém so závislosťami. Mala som tu aj unhealthy habits, čiže drugs, máme tu self-control, môže byť, že chľasce. Ak je to runner, ak je tento človek, že uniká pred emóciami, tak myslím si, že to je tento prípad, môže unikať aj cez substancie, môže unikať cez drogy, môže unikať cez prácu, môže unikať cez nákupy, povedzme, hej. Ja neviem, nejaké nezdravé záležitosti, niečo môže preháňať, hej, niečo môže byť exponované v jeho živote. Mám tu závislosť a dôležitú rolu v našom vzťahu, znovu to hovorím, hej. Závislosť na niečom, na niekom. Rozprával som báchorky, aby som ťa dostal a mám tu, chcem ťa späť, budeš opäť moja. No evidentne tento človek ťa zapíja, alebo zajedá, alebo jednoducho uteká pred svojim vlastným ja, pred svojim vlastným srdcom, pred svojim vlastným vnútrom. A je to tak, no bohužiaľ, niektoré výklady, ja mám, každý balíček je iný, ver mi, každý je iný, nejakým spôsobom odlišný. Som pripravený na váš vzťah teraz už naozaj a ešte tu máme
Vedel som presne, čo som robil. Pozrieme ešte nejaký temný odkaz si pozrieme v tomto prípade. Čoho sa tak strašne bojím? Bojí sa opäť sklamať, bojí sa opäť byť sám. There is a big hole in my heart that I cannot fill on my own. Mám obrovskú dieru v mojom srdci, ktorú si neviem sám vyplniť. Je tam... Ja si myslím, že to srdce patrí tebe. Ja si myslím, že ty si už zobrala to svoje srdce naspäť. A nevie, čo s tým, čo s tou dierou, no. I am embarrassed by my actions and I feel disgusted with myself. Dobre. Som zahambený, ako som sa v minulosti k tebe správal a som znechutený zo seba. On je znechutený v podstate, ako sa k tebe zachoval. Využíval ťa, podľa mňa. Predtým možno využíval tvoju dobrotu, bol príliš dobrý, bola si príliš dobrá k nemu. Využíval to a teraz sa za to hanbí. On sa preto neozýva. Ja si myslím, že on nedokáže sa na to pozrieť naozaj skutočne pravými očami a autenticky byť sám k sebe, úprimný byť sám k sebe. Že čo vlastne tam som spravil, hej? Čo som to vlastne urobil. Preto radšej uteká od toho, svojich pocitov, lebo je znechutený sám zo seba a je smutný z toho, aký bol. I have many regrets that keep me from moving forward. Čiže mám veľmi veľa ľutujem, hej, veľmi veľa vecí. A toto ma jednoducho brzdí. My mask keep me safe, I need to fake my feelings. Čiže moja maska ma drží v bezpečí, potrebujem fejkovať nejaké pocity, potrebujem byť proste, nosiť masky, hej, pretože to ma robí, ako tam sa cítim v bezpečí. Takže máme tu ešte, vedel som, čo som robil, hral som z prostého, aby som ťa zneistil, alebo aby si bola nejakým spôsobom zmetená. Dobre, ešte pozrieme ďalej, čo by ti odkázal. Let me have you, takže nechaj ma mať ťa. Máš toľko možností, výberov a možností. Kiež by som ťa mohol držať. 7-7 mohla. Môže byť narodený 1977. Máme tu 15, sex. Mám toľko bolesti. Sila. Ego. Temná noc duše, no. Temná noc duše. Nevie, ktorým smerom sa má vybrať. Nevie, odkiaľ prišiel a neviem, kde smerujem. Nechcem od teba prísť. 4 mince. Takže teraz sme pochopili v podstate, o čo sa tu jedná. Tento človek má zmätok, ja si myslím, lebo ťa chcel využiť. Toto bolo jeho prvé. Chcel vedome využiť tvoju dobrotu. Ty si ale človek dobrý, dostala si sa mu do toho srdca a momentálne on tam asi zrejme ešte nikoho nemal a nevie čo s tým. Nevie čo s tým, pretože nosí masky, pretože bol podľa mňa, nebol pripravený na lásku. Podľa mňa to bol hráč. Čiže ak sa pozriem do jeho srdca, je to človek, ktorý dokázal riešiť všetko len cez peniaze, cez moc, cez bohatstvo, ukazovať sa, kto mám, čo mám, ako mám, dorábať sa pred ostatnými, nosiť masky. Možno, že tam išlo len o sex mu samozrejme, lebo si chcel ofugovať svoje ego. A momentálne je obrovské bolesti, pretože spojila si sa s jeho dušou a odišla si a tým pádom si mu s ňou otriasla. A momentálne ťa má za cisárovnu, za tú pravú. Ostala si v jeho srdci a chudák nevie, čo tam ďalej s tým má robiť a ako ďalej sa má posunúť bez teba. Takže dobre, zlatička, toto bol váš výklad balíček číslo 1. Ja vám držím palce, ja vám želám všetko, len a len to najlepšie, aby sa vám darilo, aby ste boli bohatí a šťastní a boli spokojní vo vašom živote.
Ja vás veľmi ľúbim, som tu pre vás aj na súkromné výklady, robím hodinové, polhodinové analýzy, jeho pocity, jeho charakter, jeho láska k tebe, budúcnosť a podobne, ak máte problém, alebo nemáte nejakú uzatvorenú kapitolu ohľadom niekoho, kto vás ghostol a nevysvetlil vám, čo sa tam stalo, tak neváhaj a napíš mi a ja ti to samozrejme vysvetlím a pošlem videolink na e-mail. Takže držte sa, majte sa, ľúbim vás, ahojte, papa, čaute. Tak, dobre, ahoj, balíček číslo 2. Idem sa pozrieť na to, čo je v jeho srdci práve teraz. Čo má v jeho srdci práve teraz? Dobre, ja tam vnímam nejakú drámu, trojuholník, proste pláč, krik, smútok, emocionálne výlevy. Ja tu takéto niečo vnímam, dobre. Čo má v srdci je chaos, samozrejme, je tu zmetok. A samozrejme je tu vina za to, čo ti spôsobil. Hej? Ja to tak vnímam, lebo on ťa videl jednoducho na dne. On ťa videl plakať, on ťa videl kričať, on ťa videl smútiť, byť nahnevanú, frustrovanú a očakávať to, čo ti som sľúbil. Ja tu mám cisára, takže znovu tu mám niekoho, kto potrebuje byť na koni, kto potrebuje byť šéfko a kto potrebuje jednoducho to mať pod kontrolou a je nekompromisný. Áno, tento človek, pretože ja tu vidím človeka, ktorý to chce mať len podľa seba. Hej? A on ako keby svojimi vlastnými činmi a rozhodnutiami rozdrvil všetko to, čo je vo vás. Úplne nenávisť je tu. Zúfalstvo, nenávisť. On sa snaží svoje vlastné srdce pošliapať a vôbec ho nepočúvať, lebo sám je zronený a zlomený z toho života. Je sám poškodený. Takže toto nie je v poriadku človek. Ja si myslím, toto je psychopat, sociopat alebo narcista. Áno, ak ho mám nejako takto trošku onálepkovať. Je tu spravodlivosť a ty si mala pravdu. Vieš, ty si urobila správnu vec, čo si spravila a v ňom ostala nenávisť. V ňom ostala zlosť, zloba, pretože on je taký človek. Ak sa pozerám do jeho srdca, on nie je dobrý človek. On tam nemá v podstate žiadnu ľútosť. On tam má len kontrolu a bezcitnosť. On je bezcitný, tento človek. Hej. Čiže do určitej miery je to niečo, čo ti pomohlo a pokiaľ ti tie pocity neopätoval, to znamená, že tam neboli. Áno, toto si treba uvedomiť. To neznamená, že je chyba v tebe, ale to znamená, že je chyba v ňom, lebo bol bezcitný. Minimálne tento človek by mal vedieť povedať pravdu, ako je, prečo ťa opustil, prečo to spravil, ako to urobil, potrebovala si minimálne vysvetlenie, kde ty si musela sa ako keby doprošovať mu o to vysvetlenie, no môžeš ho ty, vieš čo. Takže čo tu ide, o čo tu ide? Je to človek, ktorý tieto veci, ktorému je to ľahostajné momentálne v týchto energiách, aj to kolektívny výklad, dobre, takže prosím, zober to, čo rezonuje. Je to človek, ktorý ťa nechal čakať. On tu má podľa mňa niekoho iného v tom srdci. Sorry, ale myslím si to tak, lebo mám tu veľa žien, mám tu 3 ženy, čiže môže mať dokonca manželku, môže mať aj dcéru, môže, nemusí. Ty si žena, kde ty si sa rozhodla, že nebudeš tolerovať takéto správanie a teda, že to sa už stopne, hej. Čiže dala si mu ultimátum a on miesto toho, aby sa posnažil, tak to ešte viac rozbil. Ja to tu toto vidím. Je tu jednoducho, je to ale pre tvoje dobro. Tento človek ťa mal postaviť na nohy a tento človek ťa mal ako keby zosilnieť, ťa mal, dobre? Aby si vedela pracovať na sebe, aby si bola úspešná, aby si to ďaleko dosiahla, pretože tu máš tvorivosť a inšpirácia. Čiže tento človek ťa ako keby mal nakopnúť tým, že ťa odmietol alebo tú lásku a tie pocity on roztrhal, rozbil, preto, aby ty si začala tvoriť. Aby si začala tvoriť v živote a aby si sa posunula a aby si dosiahla svoju najlepšiu verziu samej seba. Na ňo sa vykašli. Hej. Čiže takto tu je. Máme tu tú chybu. Musíš sa poučiť sa z tých chýb. A keď sa poučíš z chýb a pustíš to a nebudeš tam mať proste nenávisť a ťažké srdce na túto osobu, ona jednoducho svojho života vyparí sa a aj tak karma ho dohoní. Ty si urobil dobrú vec. Nad tebou tu máme spravodlivosť. Dobre. Samozrejme je rozdiel. Či si v role úlohy milenky
alebo partnerky. Áno. Samozrejme, ak tam žiaden milostný trojuholník nie je, nemusí vyslovene 100%, 1000% byť. Je to človek, ktorý sa stará hlavne o seba. Ktorý hľadí hlavne na seba. Čiže je to proste jednoducho sebecký človek. Je tam z nejakého dôvodu, tu mám človeka, ktorý odmieta prijať svoj podiel viny, niesť zodpovednosť za váš vzťah a uteká pred vinou, aby sa necítil ako pes. Tak ti poviem, hej. Aby sa necítil ako zmoknutý pes, tak radšej uteká pred tým, čo on spravil. On vie, že to pokazil. On vie, že pošliapal svoje srdce a tvoje srdce. On sám svoje srdce chce zničiť. Hej. Čiže on ako keby naschvál udupáva svoje pocity. On sám seba ničí, aby bol mocný a aby mal všetko pod kontrolou. Toto je dôležité. Momentálne. Hej, to sú také momentálne energie. Ideme sa pozrieť, čo by ti odkázal. Ostávam stále ženatý, lebo sa bojím rozviesť. Nechcem prísť o deti a majetok. Hovorím, kvôli majetku, kvôli moci, kvôli tomu, aby bol pánom, bol kráľom, bol king of the castle a proste mal všetko pod kontrolou, sám ničí svoje vlastné srdce. Aby nič necítil. Aby nič necítil. On si proste tie svoje pocity otupieva. Nemám čas na hádky, bojím sa, že sa opäť pohádame. Mám tu, čoskoro sa ti ozvem, nestrácaj nádej. Prídeme, dám ti ponuku, po akej si vždy snívala, urobím tak v blízkej budúcnosti. Teraz ubližuješ ty mne, láska. Ja tam hovorím, dráma, to vidím proste telenovelu tureckú minimálne. Viem, že som prekročil hranice. Potrebujem byť sám, daj mi čas, ich si tam upracem a prídem na to, čo naozaj chcem. Nechcem sa rozísť alebo rozviesť, nechcem o nás prísť. Áno, on by chcel, aby všetko sa robilo podľa jeho pravidiel, nechce sa ani rozviesť, ale ani rozísť sa nechce s tebou, čiže ani. Bojím sa ti otvoriť, aby som sa nesklamal. Neviem, čo cítiš ty, máš ma vôbec rada? Toto je zase nejaký trojuholník. Poďme si to skomplikovať, všakže prehodnotil som svoje priority a chcem začať odznova. Pre niektorých je to trojuholník, samozrejme. Nemusí byť všetko také. Turecká telenovela, no čo ti vravím, ešte nenastal ten správny čas. Idem si pozrieť nejaký temný odkaz od neho, čiže niečo extrémne temné. Pozrieme. No toto som nechcela, aby toto všetko tak to je. Toto je temný človek, potom počujeme, on má normálne, že skazenú dušu. No dobré, pozriem sa. Máme tu it's too late, I moved on and do not wish to reconnect. Čiže je príliš neskoro. Chcem sa posunúť ďalej a už sa nechcem spájať s tebou. I feel unworthy of having love, I feel miserable and lost. Čiže necítil sa dosť dobrý na lásku a cítim sa stratený a mizerne. Mám tam pocity nenávisti a hnevu v sebe a potrebujem to dať von predtým, než explodujem. On je naozaj nahnevaný momentálne. Neviem, čo si mu spravila, ale on je nasratý, vyslovene nahnevaný a nenávistlivý. Hej, to je nepřátelský, pomstichtivý, zlomyslný, hej. Je to také ako momentálne v jeho srdci je nenávisť k tým ženám. Hej. Je to preto, lebo je tam ten vzdor. On chce s tými ľuďmi manipulovať, chce, aby všetko bolo po jeho a keď sa mu nedá povoliť, tak je jednoducho z toho nahnevaný, pretože nedokáže prijať a pustiť niekoho a proste nechať veci plávať. Musí mať všetko podľa seba. Ale tak život nefunguje, takže no, neviem. Jo, pozrieme ďalej. Čo tam je? I'm finally seeing my worth. Yes, I still feel unworthy of love.
Už pomaličky začínam cítiť moju hodnotu, ale aj tak sa stále necítim byť hodný lásky, čiže to je... Skúšal som utekať od tohto spojenia, ale moja duša si ťa pýta a baží po tebe. Ešte pozrieme ďalej. No, cíti sa byť mizerne bez teba, ale ty si urobila správnu vec a on to vie. Ale on sa tu hádže o cement, vieš, mne tu také príde ako malý chlapec, proste. Nedala si mu podľa mňa niečím povôli, alebo niečo nešlo podľa jeho predstav, tak tam cíti zlosť, krivdu, frustráciu, môže byť. If I ask you to stay, would you leave? Keby som ťa požiadala, aby si ostala, ostala by si? Alebo by si odišla? Láska je odpoveď. Miluj ma. Zlá rada. On chce byť vlastne v tvojom živote ten šampión. Esominci alebo šampiňón. Potrebujem viac času. Som totálne zamilovaný do teba. Momentálne je v jeho srdci ale hnev z nejakého dôvodu. Neviem prečo, čo sa stalo, možno ste sa pohádali. Ja viem, že ti chýba, aj ty mu chýbaš, ale cíti sa byť vinný za to, čo spôsobil. A má strach, že sa to už nebude opäť dať dokopy. Nechce od teba prísť, ale zároveň sa bojí urobiť krok vo svojom živote k zmene, ako napríklad rozvod alebo rozchod, alebo proste nejaká radikálna zmena. Je to pre neho príliš veľké na to, aby to zvládol on. A vzhľadom na to, že je tam krehké ego, tak si potrebuje dokazovať, aký on mocný a silný, ako má všetko pod kontrolou, preto je to ten cisár. Čiže ešte máme na spodku balíčka. A niekedy rozmýšľam, či ti vôbec na mne záleží. Čiže je to človek, ktorý má dosť negatívny mindset, ktorý si dosť neverí, takže asi tam bol problém s matkou. A myslím si, že je to človek, ktorý má zranenie, ktoré nebolo doliečené a veľmi hlboké zranenie. Dobre, čiže ono to ide o tom, že on si myslí, že ženy sú to pre neho, aby mu urobili komfort v jeho živote. A nechápe, že aj on musí byť pre tie ženy tam emocionálne. Dobre, takže toto je podľa mňa stará škola. Takže ja ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Veľmi, veľmi vás ľúbim. Dajte dole do popisku, či to s vami rezonuje alebo nie. Ja si to čítam samozrejme všetko, dám lajky všade. A som tu pre vás aj na súkromné výklady a samozrejme dole je tam e-mail, robím analýzy vzťahové, robím analýzu človeka, charakter, pocity, či nie je psychopat, narcista, sociopat a tak ďalej a tak ďalej. Čo k tebe, ako to má k tebe, ako to s tebou myslí. Držím palce zatiaľ. Ahojte, majte sa. Čaute, papa. Tak ahoj, balíček číslo 3, ideme sa pozrieť na tvoju osobu. Ja to vždy všetko vystrihávam, lebo to dlho, kým si to namiešam zbytočne, je to natiahnuté. Tento človek sa snaží predýchávať ťa, tak to poviem, normálne to predýcháva. Snaží sa dostať do pohody, do kľudu, nemyslieť negatívne, zbaviť sa starých myšlienkových vzorcov, negatívnych vzorcov a posúvať sa ďalej emocionálne alebo začať nanovo emocionálne. Tento človek tam po dlhšej odmlke začína mať opäť znovu k tebe pocity. Ja mám taký dojem, aj keď môže byť, že ty si ho odstrihla tohto človeka, lebo si to za kráľovnou mečov. On predýcháva tvoje kruté slova, predýcháva tvoje kruté činy a predýcháva tvoju nedostupnosť citovú, áno. Táto osoba sa dostáva do pohody, do kľudu a púšťa nenávisť, zlosť z jeho srdca voči tebe, áno, smerom k tebe. Čiže ona to púšťa a púšťa si, lebo máme tu pliagu, 8 mečov a väžu. A tu sa tlačí slnko. To znamená, prečisťuje si negativitu, negatívnu myseľ, negatívne srdce a negatívne energie smerom k tebe, ktoré nosila v tom srdci. Takže predpokladám asi z toho dôvodu, že si s niekým iným. Lebo mám tu tú žiarlivosť, závislivý, kontrolujúci, je tam jednoducho žiarlivosť.
môže byť, že tá žena žiarlila, hej, na toho muža alebo na neho, hej, alebo ty si žiarlila na neho, alebo toto je tu niekde pri tebe. Takže môže byť, že aj ty si žiarlila a tento človek rozdycháva, pretože ťa má naozaj rád. Mám tu 8 pohárov, je tu rozhorčenie, istota a vzdor. Táto osoba si istá, že sa vrátiš, hej. Toto je pre tých, kde ty, čo to sleduješ, si odišiel alebo odišla, alebo si prestala odpovedať, komunikovať a možno si vybrala alebo vybral niekoho iného. Čiže jednoznačne tento muž ostal sám, alebo táto žena, táto osoba ostáva sama a emocionálne sa lieči z toho a už je skoro z toho vonku. Bolo to ale pre ňu veľmi ťažké, tento rozchod. Táto nekomunikácia je pre neho veľmi náročná, bola určite pre neho veľmi náročná a spôsobila mu nemalé problémy, hej, v hlave. Takže určite tam bol mentálny skrat. Ako tento človek nepochopil, prečo si to urobila, ako si to urobila, stále mu to nedošlo a stále nemá všetky odpovede a samozrejme sa ťa to bojí opýtať, lebo tu máme Secret Admirer, tu mám dvakrát, tento človek ťa tajne obdivuje z diaľky, takže určite je to človek, ktorý ti chce napísať, ktorý ťa obzerá, ale obzerá ťa tak, aby si ho nevidela, čiže pozerá sa na tvoj chrbát, tu si chrbtom, aj tu si chrbtom, on sa obzerá na teba. Určite ten človek, ten muž určite sa pozerá na tú ženu poza jej chrbát. Takže táto žena je podľa mňa ho blokla. Alebo minimálne nečaká už na toho muža. Táto žena, ktorú tu mám, je v podstate v pocitoch, kde ty, ako žena, čo to sleduješ, si v pocitoch, kde tam tie pocity už nie sú. Podľa mňa je ti už jedno. A vôbec ti na ňom nezáleží, už toho máš plné zuby, už si ho odstrihla. A on je taký zvláštny čudák, mi to príde. Ja sa stále pozerám na túto jednu kartu. On tu má nad sebou Merkabu. Merkaba znamená byť v únii so sebou, hej, čiže máš tam ženskú a mužskú energiu. A máme tu tú Merkabu a ono by mala byť aj dole. A ono je to také, že on je tu v podstate v pohode sám so sebou. Našiel svoju úniu, našiel svoje vnútro. Táto osoba aj napriek tým ako keby tomu hovňavému s prepáčením životu okolo neho negatívneho je v pohode a v kľude. Čiže to je presne to memečko, ako keď sa pozrieš, že môj svet sa rozpadá, rúca a on je tu v pohode, usmieva sa na celý svet. Takže tento človek ťa cíti. Tento človek tam má pre teba pocity a tie pocity tam budú vždy. Takže ja si myslím, že táto osoba sa s tým zmierila, že ťa miluje. Bez ohľadu na to, ako veľmi si mu ublížila, alebo ako veľmi si ho nechala, alebo ako veľmi. Je to také nestabilné, egocentrické nejaké tam správanie, čiže mohla si ho... Tá žena mu podľa mňa povedala svoje a blokla ho. A prepojenie tam je. Takže tento muž je v pohode. A ja si myslím, že ty sa na neho hneváš. Tá žena sa na neho hnevá. Tento človek je v nejakých nových inováciách a v nových nápadoch, ktoré by mohli spôsobiť zmenu. Takže tento človek rozmýšľa nad tým, ako opäť v tebe vyvolať ten hnev a zlosť. Pekne. Pozrieme sa na nejaké odkazy. Čo to je kolo osudu je tu? Dobre, už asi prešiel rok, odkedy sa nebavíte. 2 palice. Je tu veľmi silne naznačená únia aj yin a yang, takže môžete byť dvojplamene. Pardon. Sporný, brániť si sa, odolný. Ja si myslím, že odoluj, ako on ti zrkadlí tvoj vzdor. Táto osoba ti zrkadlí tvoj vzdor. To znamená, ak si ty v tom takom tom, že nechcem sa s ňou rozprávať, nechcem to vidieť, nepôjde to, tak táto osoba robí to isté. Nepôjde to, nechcem sa s tebou rozprávať, bloknem ťa, nebude to. Čiže veľmi sa tu zrkadlíte. Toto je veľmi dôležité pochopiť, že táto osoba dáva na stôl len to, čo dávaš ty. OK, tak toto chceme. Takže máme tu istotu, sebeistý, odvážny, smelý. Áno, on cíti v podstate... Máme tu ten solar plexus aj naznačený, čiže
On je veľmi sebavedomý, v dobrých energiách, pozitivita, otvorené srdce, lieči si proste emocionálne to svoje srdce. Možno, že predtým minulosti by ti vynadal, alebo by ťa poslal neviem kde, alebo neviem ako škaredú správu by ti napísal, ale teraz sa nejakým spôsobom lieči. Čiže momentálne je to už, on je už v pohode a začínate mať pocity smerom k tebe. Hej. Čiže áno, pochopil lekciu, ktorú si mu uštedrila. Takže dobre. Dobre, pochopil tú lekciu. Teraz pozeráme len do jeho srdca. Tam tie pocity k tebe sú. Je to preto, lebo tam zažil naozaj šokovú terapiu, ktorú si mu ty pripravila. Takže určite tam boli veľmi šokantné zážitky z tvojej strany aj slová, ktoré on spracoval už. Dobre. Takže tak, spracoval to v tom zmysle, že neplánuje ako robiť nič. Momentálne je tam len to čakanie, kedy bude správny čas. On toto má v kolo osudu, tu má v rukách. Čiže, lebo si sa pýtala, či sa poučil. Áno, poučil sa, pretože už nepotrebuje robiť cirkus on, alebo pútať na seba pozornosť, stiahovať na seba pozornosť. Nečaká už on nič, alebo ona. Už on nič nečaká, nič viacej. Čiže naučil sa príjmať veci také, aké sú. A naučil sa, že proste bude ako bude. Aj to kolo osudu je tam také, no tak všetko má v rukách. Proste ten vesmír a vyššia moc, alebo Boh, ak chceš. Takže je to človek, ktorý sa rozhorčil určite a ho rozhorčilo tvoje správanie, alebo tvoje rozhodnutie, alebo tvoja pravda ho rozhorčila, ale jednoznačne sa už v tom nechce prplať. A je to za ním. Lebo slnko je vitalita a pod pliagou máme vitalitu, takže máme tu pozitívum. Pozitívne energie prerastajú, vďaka samozrejme slniečku, nám prerastajú pozitívne energie negatívnej mysli, možno chorobám, možno nejakým tým hormonálnym disbalancom sa dostávame z toho a sme si istí. Je tam to sebavedomie naspäť u tejto osoby. Táto osoba si žije svojim životom lepšie. Pochopila určite táto osoba, čo si jej chcel naznačiť alebo chcela mu naznačiť a je pripravený začať na novo. Je pripravený o kontakt a je pripravený aj samozrejme chcela, aby sa s tebou skontaktovať táto osoba, tu páža palíc. Máme tu posledný súd. Táto osoba rozmýšľa, ako by ste mohli začať na novo, ale úplne inakšie, lebo máme tu Explorera. Pre mňa je jednoducho ide tam nejakým spôsobom to prebádať alebo preskúmať niečo s tebou nové. A táto osoba je pripravená na cestu svojej duše s tebou či bez teba, ale určite sa dostáva z najhoršieho práve teraz, takže je to fajn. Máme tu nestabilitu, máme tu egocentrizmus, indecisive, máme tu nerozhodnosť, takže táto osoba je na svojej ceste, pretože musí a pretože tam má to naručené, to má zhora. Takže aj keď sa poučila táto osoba, stále sa čaká na vyššiu moc v tomto prípade. Dobre, ideme sa pozrieť na nejaký ten odkaz od neho alebo od nej. A pozrieme nejaký temný odkaz. Mám tu výmenný obchod. Keď mi dáš, dám ti a ja nič nezištné odo mňa nečakaj. Mám tu zrkadlím ťa. O čom hovorím celý čas? O tomto zrkadlení. Presne o tom hovorím. Každý deň ťa sledujem na sociálnych sieťach, som tvoj najväčší fanúšik, presne. Táto osoba ťa na 1000% sleduje na Instagrame tvojom, no určite. Alebo aj keď ťa možno zablokovala, alebo ty ju, aj tak sa sledujete podľa mňa na Instagrame, to ma proste neuklameš. A máš tu proste resistance, mám tu Secret Admirer a tuto mám Secret Admirer, mám dvakrát. Áno, to znamená, zase tu mám timid a timid, takže je tu niekto veľmi hamblivý, ale z diaľky ťa sleduje určite, ako sa máš, určite. Sú tam proste nejaké správy, nejaké nevypovedané veci, ktoré by ti chcela táto osoba povedať. Chcel by ti povedať, alebo chcela by ti povedať táto osoba. Dobre, pozriem si ďalej. Takže ak ty tam máš v sebe nejaký vzdor, tak tá osoba bude mať tiež v sebe vzdor. Dobre.
Tajne dúfam, že sa medzi nami všetko napraví. Chcem vrátiť čas. Sebavedomý, ženami obletovaný playboy. Po tomto výklade sa ti ozvem. Bez teba už nikdy nebudem šťastný. Odišiel som, keď som ťa videl s iným. Ešte zo pár odkazíkov a nejaké temné. Som vďačný za spirituálnu lekciu. Karmický vzťah. Nechávam sa ovplyvňovať druhými ľuďmi. Fantazujem o tebe celé roky. Ak by som ti ukázal svoje pocity, bojím sa, že by si ma už viac nechcela. Som tvoj najväčší obdivovateľ. Niekedy myslím na teba celú noc a nedokážem spať. Ja vám takto poviem, guys. Ako si naučíš, tak máš. Čiže ak si naučený byť bez seba a byť s inými partnermi dlhodobo, tak je to jednoducho sila zvyku. Už takto to je, no. Dobre, ideme sa pozrieť ďalej. I was afraid that you would reject me if I shared my feelings with you. Bojím sa, že by si ma, ak by som ti ukázal svoje práve pocity, bojím si ma, že by si ma už viac nechcela. Bojím sa, že by si ma odmietla, ak by som ti povedal o svojich pravých pocitoch. Tak toto už není náhoda. Tento človek má strach sa ti otvoriť. Strach ti povedať, čo naozaj cíti k tebe. I'm keeping secrets from you and I hope you don't find out. Čiže mám pre tebou tajomstva a dúfam, že na ne neprídeš. Toto je jeho tajomstvo, podľa mňa, ktoré chce najviac pre tebou ukryť, je to, že sú jeho pocity. Snaží sa tváriť, že tam tie pocity nie sú. Ale ja som povedala, že sú, lebo je tam 8 pohárov. Tieto karty, každá je ilustrovaná iným človekom alebo iným artistom, hej. A tuto máš kvázi tú modrú farbu, čiže tie pocity tam stále sú. Oni ako keby sa to tak prelievalo, celý ten obrázok, ale tu je taký malý matko a on je tu v takom tom veľkom jazere a ono sa to tak topí, ten ľadovec sa to tam kvázi topí, čiže ako keby tie bariéry, ktoré si táto osoba vystavala, sa pomaličky tým teplým slnkom a tvojou energiou tavia dole preč. Toto mi také príde. Takže táto osoba, keby sa zbavovala tých predsudkov a negativity a začala opäť cítiť k tebe to, čo predtým. I have lost all control of my life. I keep messing up. Čiže nemal som všetko usporiadané v mojom živote a väčšinou som vždy všetko pokazil. Mám závislostné problémy, čiže môže tam mať aj nejakú závislosť alebo byť závislá na niečom táto osoba a na tebe je tiež závislá. Na to, aby ťa mohla pustiť úplne. Neviem, či dokážem splniť tvoje očakávania. Ten tlak je príliš silný na mňa. Dobre, ideme pozrieť ďalej. Nejaký ten, ja to poprekladám hneď, ako ma to napadne. Takže, čo by ti ešte odkázala táto osoba? Máme tu silu, máme tu leva. Vidíš ma vôbec takto? Áno. Mám toľko bolesti. A mám tu, chcem s tebou nový začiatok. Presne tam je ten nový začiatok. Čiže táto osoba by to chcela skúsiť s tebou znovu, ale za iných podmienok, alebo inakšie. Fajn, pekne. Prepáč, I'm sorry. A mám tu Anna, že áno, nie, hej, nie. Buď viacej sebecký, ti odkazuje. Alebo buď viacej sebecká. Dobre, a mám tu ozvať sa. Máš sa ozvať.
ti odkazuje tvoja osoba, takže držím palce. Ďakujem veľmi pekne za váš čas, veľmi vás ľúbim, som tu pre vás aj na súkromné výklady, ja dole v popisku je na mňa kontakt. Je tam e-mail, kde mi môžeš napísať, robím analýzy, charakter, pocity k tebe, ako to myslí s tebou, či sa chce viazať, nechce sa viazať a tak ďalej. Čokoľvek potrebujete, prečo sa neozýva, prečo ťa ghostol, čo má na mysli a tak ďalej. Čiže čokoľvek potrebuješ preto, aby som ti pomohla. Takže maj sa zatiaľ pekne, držte sa, majte sa, ahojte, čau, čau.